Mladá šperkařka si oblíbila Trenčín. Trenčín je mi srdcu blízký. A k dokonalému štěstí jí chybí už jen byt. Nový by si chcela, alebo aj nejaký starší? No tak môže byť aj nejaký starší na prerábku, ale určite nechcem panelákový. Technologicky novší, áno, teda, hej? Áno. Na záver ma zaujíma už iba cena. Môj balík je momentálne 145 tisíc. Nové bydlení. V nedeli v 17.50 na Joy Family.